je moc schválené dotácie pre mesto Prešov za všetkých poslancov mestského zastupiteľstva pod pána viceprimátora a inžiniera, tak mi sa páči. Na základe požiadavok skupiny poslancov na neskôr verejných poslancov bolo doporučené pomôcť mestu Prešov poskytnutím mimoriadnej dotácie pre škody spôsobené výbuchom plynu na Mukačovskej ulici v Prešove. To sú obyvateľov mesta Prešov, ktorých postihlo nešťastie spojené s výbuchom plynu v bytovom dome na Mukačovskej ulici od 6.12.2019. Nie sú ľahostajné ani nám. V meste Zvolen súcitíme ľudí, ktorí v okamihu prišli do svojej domovy, či dokonca svojich blízkych. Prejavujeme mestu Prešov našu sociálnu solidaritu, máme záujem podieľať sa na pomoci obyvateľom mesta Prešov, ktorí boli postihnutí touto tragickou udalosťou a tak navrhujeme realizovať negatívne dopady tragédie v Prešove poskytnutím dotácií vo výške 10 000 eur z rozpočtu mesta Zvolen. Uvedené finančné prostriedky budú presunuté z nevyčerpaných výdavkov pôvodne určených na udržateľnosť projektu biotechnické inovácie pri využití daňových odpozvolení. To je stanovisko poslancov mesta Zvolen. Ďakujem vám za diskusiu, dáme vám odpovede sa páči. Pán poslanec je šťastný. Ďakujem pekne za slovo. Ja som sa dal túto tragédiu, ktorá zasiahla celé Slovensko. V podstate naozaj mnoho samospráv sa zachovalo obdobne, ale treba trošku podotknúť, že tamto proces bol o niečo jednoducho išiel, jednoduchšie a ľahšie. Tu mi to trošku vychádza ako nejaký akt opozdenia a musím na tejto bude zdôrazniť, že mesto má rovnako aj inštitúty dobrovoľnej zbierky, ktorá by možno niesla väčšie posolstvo solidarity a spolupatričnosti. Myslím si, že by sme mali uvažovať aj nad tým, či tento inštitút nevyužijeme v tomto prípade, takže dávam návrh na to, aby diskutovali aj o možnosti vyhlásenia dobrovoľnej zbierky ako mesto. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kubiš. Keďže sa jedná naozaj o akt pomoci ľudí v nešťastí, tak dám návrh na ukončenie tejto diskusie. Dobre, dávam hlasovať o ukončení diskusie. Prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Ďakujem.
Ďakujem za pozornosť. Za 17 poslancov, ktorí boli, ktorí zdržali sa, ktorí sa nebolo prijaté, ale...